Čau lidi, dneska si uděláme reakci na Moona. Reakcia na záznamy z autokamery 3, výtrůbe na policii. OK, dejte like, odběr so zvonečkem a jdeme se na to pustit. Takže ja vás vítam u tretieho dielu mojich kompilácií z ciest. Celkom ste ma prekvapili, pretože moje minulé dve kompilácie mali brutálne veľký... Ej kámo, napište do komentářů, co byste chtěli z těchto reakcí. Jestli jedničku, anebo dvojku. Jdeme dále. Úspech. A trochu som nečakal, že budem môcť za tak krátky čas nahantiť čo najviac záberov do tretieho dielu, pretože ho chcete. Takže som tu pre vás dal do tohto videa, čo som mohol. Jazdil som dosť často, takže dúfame si toto video užijete. Každopádne vám chcem ešte povedať, že na mojom kanáli stále prebieha súťaž o iPhone XR a bol by som brutálne rád, keby ste sa zapojili, pretože do tejto súťaže sa zapojíte tak, že dáte len odber na môj kanál. To je reálne všetko, čo potrebujete na to, aby ste sa zapojili do súťaže o iPhone. Napíšte mi každopádne ešte komentár, aby som vás v prípade výhry vedel kontaktovať. Hlasovať už budem každopádne zajtra, takže rýchlo nahádzajte tam tie odbery. Keď ešte nemáte môj merch, nájdete ho na moonomerch.sk. Keď si kúpite niečo z Rocket kolekcie, dostanete podpísanú kartičku zdarma. Dámy a pánové, už jsem jako začátečník youtuberový, ale už přemýšlím na merch. Jak by mohl vypadat. A můžete mi napsat jako, hele, do komentářů, co byste chtěli, jaký design. Jo, tak. Ja to nebudem zdržovať, tu máte kompiláciu. Pozrite sa na týchto policajtov. Príde vám tam niečo divné? Áno, pretože na tejto križovatke je len jeden pruh, z ktorého sa ide aj doprava, aj doľava a ostatné dva pruhy sú protismer. Jeden je protismer pre auta a druhý je protismer pre tramvaje. Takže títo policajti stoja v tramvajovom páse v protismere. Oni tam vôbec nemajú čo robiť. Policajti sa totiž budú riadiť zmeteným C-čkom, ktoré je v protismere taktiež. Každopádne ja tú križovatku poznám a do protismeru sa rozhodne trepať nechcem, pretože viem, že tam tramvaje normálne chodia. Takže som Kámo, stává se, víš, jak policie dělá nehody a kámo, stává se, víš, jako stává se, no, jako na to, víš, jak. A ten týpek ne, to auto, to C7 a je. Tak tady vidím velký špatený za mnou policie, jako hele, stává se, jak tomu ještě asi fanoušek. pruhu a odbočujem doľava tak, ako mám. Sú v protismere a ešte vytrubujú na niekoho, kto ide správne. Každopádne som dúfal, že ma zastavia, aby som im to vedel vysvetliť, ale keďže ich môj fanúšik, ktorý bol každopádne hneď za mnou, vytrúbil, tak si asi tí tupci uvedomili, že asi niečo neurobili dobre. Tak sa ešte potom zaradili vedľa môjho auta, čumeli na mňa vražedným pohľadom a hneď odprejskli na ďalšej odbočke. Každopádne sa do toho imaginárneho pruhu začali radiť všetky ovečky zo zadu. Som zvedavý, ak by sa spravili, keby tam akurát išla tramvaj. Ale je celkom halus, že Slovak pozná pražské križovatky lepšie ako samotná pražská polícia. No ale my Češi jsme tupí. No jako hele, nechci urazit jo, některé týpky z Česka, ale kámo, policajti jsou někdy fakt tak tupí, kámo, že když tě zastaví, tak ty mu řekneš, co jsi udělal, řeknu, aha, pardon, jsme tě zastavili, kámo, to naštve, jako. Ach, jaj, tie dvojpruhové odbočky, incoming a pozri sa, čo urobí typka v sivom Opli. Skoro nabúrala do BMWčka. Hej, máš tam tabuľku, podľa ktorej vieš, aký pruh je do akého smeru. Máš to dokonca nakreslené aj na ceste, boha, čo viac potrebuješ? Joha, zabudol som. Účko. To nepomôže ani vysvetlenie, to je proste kliatba, alebo ja neviem. A vedľa mňa sedela priateľka, ktorá je tiež pôvodom z Ústí. Účko, vole, povedz mu niečo na ňu. A co mu mám asi jako Je říct? to z Ústí. No tak jako Ježíšmarja. Chudák, dudlička GG, nechtěl bych. Nechtěl bych na tom místě, kde je dudlička, kámo. Ano, mi ani říct. Tu sa ty tak rozhodol na poslednú chvíľu. Hej, ja nechápem dementov, ktorí majú pripájací pruh dlhý a ranný kabel a aj takto pošlu na diaľnicu v 50-ke. Já nemůžu, kámo.
víš, jak naštve. Ti vzadu, co jsou za ním, ne, prostě a zrazu kámon, boom a nehoda, protože ten týpek, on prostě přibrzďoval, jako hele, naštve, ale jdeme dále. A ohrozia tým ostatných. Takže mi to úplne jedno. Hej, tak to neviem, ako to je u vás v Česku, ale nemá náhodou autoškola čo najviac jazdiť v pravom pruhu, aby neprekážala? Týpek predo mnou išiel rovno a v poslednom momente sa zrazu rozhodol, že pôjde doprava. Tyhle týpky mám rád. Co jezdí takhle blbě, kámo. Fakt, jako říkám, kámo, jsou fakt borci, že se nebojí. OK, už dlhšiu domu ma vysiera na mojom aute to, že bezpečnostný systém ma dokáže upozorniť na chodca popri ceste laserovými svetlami, aby som ho nezrazil. Problém je ale v tom, že mi auto kedykoľvek práve kvôli tejto funkcii svieti na random ľudí, čo chodia po chodníku. Napríklad ako v tomto klipe. Prečo mi auto blíka na ľudí? Do piči. GG. Jo, jako zabolí. Chtěl bych. A Prečo mi auto blíka na ľudí? Do piči. no, tak. Jo, O, kámo, tak to naštve. Dívejte, jak je proti směru, kámo, jsme jeli, ne, do Kauflandu, ale zrazu policie, ne, máme OK, GG. A zrazu týpek, asi taky škodovka modrá, se najela blbě, ale strašně blbě do protisměru. Nabourala to do černého BMWčka. GG. Akože za ten čas už mohol ten krúvač prejsť asi 5 krát. Jako jo, jako, hele, já si pomalu jde. Tu som uvoľnil miesto motorkárovi. Týpek chce proste len predísť auto a to auto si povie, že ne, teba nepustím, moja cesta. OK. To se stává často, kámo. To ani za ně musím říkat. Mission failed. We'll get 'em next time. Tu týpek poriadne nezastavil na križovatke a skoro ma nabral spredu. Na toho typka som zbytočne vtedy netrubil, ale prosím guys, dávajte pozor, kto je za vami. Nehovorte mi, že ten kamión išiel na Zelenú more. Dělal si tak trošku srandu, víte. Kdy to zase bylo točené? Jestli tohle bylo točené v dubnu, apríl. A presne takáto je atmosféra, keď na jednej praskej križovatke vypnú semafory. Pravda, no, jako hele. Toto je každopádne úplne tá istá križovatka. Chaos, čo? Jako velký Tu chaos som je v našiel Praze. tento nádherný kúsok. Je trocha divné, že idete niekde, kde je jednosmerka a zrazu sa na vás vyvalí dodávka. Jak sa tam ten Degiš dostal vôbec? Neumí číst semafory, jo, to se stává. Někdy ty týpci fakt neumí číst semafory. Ach jo.
Flexi. Sorry, but my pee is small. Mám prče teda co? Asi takto reagujeme my, Sabinovčania z východného Slovenska, na seba, keď sa náhodou stretneme v Prahe jedenkrát za život. Týpek sa nerozhľadol a proste to jítol do pruhu. Skoro teda. No, jako ale já nevím, jako nevím mluvit, no. Tak toto BMWčko úplne to isté, mŕtvý uhol. Alebo len nepozeranie do zrkadiel. Jazdím si s libereckou perlou po Liberci a zrazu hľa... Šofer kamionu. Tut, tut. OK, v klidu. Tak ono je to docela... Týpeček, ten byl úplně jinde. Ten taky dostal infarkt. Vyrolevač. Týpek. Starý face. Oh my god. Tu na takto som kamioniakovi asi tak 300 krát uľahčil život. A tu uľahčili kamioniaci život mne. Ale přes plnou čaru se nemá, ne, kámon? Předbíhat. Hej, pokuta, Munovi. Řiditel tohohle autobusu, svět a... K tomuto typkovi vypadla z fúriku tyčka priamo na cestu. Asi niečo majú oh shit. Dobre, no tak to dáte do piče. Tak sme sa rozhodli, že tú tyčku aspoň odsunieme na bok, aby neprekážala v ceste. A typek už má odstavené auto a už si po to išiel. Typkovi vypadne tyčka, ty vole, tak to jo. Tyčka. V tomto klipe mi bezpečnostný systém hodil tvrdú brzdu pre nič za nič. Ježiškriste. Kľud, more auto, čo je? Ty vole. Tady je sponzor, teda co? Ne. Ty vole. Tu sme mali plnú zelenú a odbočovali sme doľava. No v tomto prípade musíme dať prednosť chodcom, ktorí majú zelenú taktiež. A nejaká pani tam z neznámeho dôvodu stála, aj keď mala zelenú a úplne zbytočne brzdila provoz. OK, takže toto som ja a nudla. A toto vzadu je týpek, ktorý sa snaží vyparkovať zo svojho miesta, no nevšimol si autobus, ktorý mal prednosť a stalo sa toto. Autobusakovi sa absolútne nečudujem, prečo za ním vybehol. Pretože to vyzeralo tak, že ten totálny dement v tej bielej Kii nemal absolútny prehľad, kde vycúvava a ešte bez ospravedlnenia odišiel ako totálny zbabelec. Ohrozil seba a ohrozil aj ostatných.